Situácia začína byť naozaj vážna. A upozorňujeme ministra zdravotníctva, nech denodene pracuje na tom, aby ju vyriešil. Isté ste mnohí zachytili, že mnohí poskytovateľia zdravotnej starostlivosti, či sú to nemocnice, alebo mnohé ambulancie, alebo kúpele, alebo stomatologické ambulancie, nemajú podpísané zmluvy so Všeobecnou zdravotnou poisťovňou a ako sami povedali, budú poskytovať iba akútnu zdravotnú starostlivosť. Chcem dôrazne požiadať ministra, nech túto situáciu okamžite vyrieši, pretože podľa vyjadrení poskytovateľov bude poskytovanie zdravotnej starostlivosti výrazne obmedzené. A pritom sme opakovane navrhovali v pléne, v parlamente za hlas sociálnu demokraciu, aby sa 500 miliónov eur presunulo z rezervy vlády do rezortu zdravotníctva. Aby tam boli peniaze preto, aby naši zdravotníci boli pri lôžkach našich slovenských pacientov, aby neodchádzali za lepšími platmi do zahraničia. Tie peniaze, aby tam boli preto, aby bolo na nové inovatívne lieky. Preto, aby sa skrátili čakačky. Preto, aby naše ambulancie, nemocnice, záchranky, kúpele naďalej fungovali a poskytovali zdravotnú starostlivosť našim pacientom. Zdravotníctvo dostalo úder počas pandémie a ukázalo sa, že peňazí je tam málo. Ďalší úder prichádza pri ukrajinskej kríze. Prichádzajú pacienti z Ukrajiny, ktorí takisto potrebujú zdravotnú starostlivosť a akútnu, na ktorú takisto treba peniaze. A tie peniaze potom budú niekde chýbať. A tie peniaze môžu chýbať práve pre našich pacientov. Každý, kto pracuje alebo je živnostník, vidí, koľko peňazí štátu platí na zdravotnú starostlivosť. A nech si to každý z vás pozre, pretože nemô sa nemôže stať, že štát platí za svojich poistencov štátu niekoľkonásobne menej, ako platíte vy, ktorí pracujete, ktorí ste zamestnaní. Od 1.4. mnohí poskytovateľia zdravotnej starostlivosti nebudú mať uzavreté zmluvy so Všeobecnou zdravotnou poisťovňou. Keď dôjde k ohrozeniu alebo k poškodeniu zdravia alebo k obmedzovaniu zdravotnej starostlivosti, bude to chyba len a len tejto neschopnej vlády.